Zdravím vás, som Michal Kopecký, spolumajiteľ a spoluzakladateľ platformy Webovač na jednoduchú tvorbu web stránok a profesionálnych firemných web stránok. No a v tomto videu sa s vami podelím o to, čo ja nazývam emocionálny účet zákazníka a dávam jednoduchú otázku, či je podľa vás pravidelne v debete alebo prebytku. A na to sa pozrieme práve v tomto videu. Čo to vlastne je ten emocionálny účet zákazníka, čo si máte pod tým predstaviť, ako vám práve toto vedomie ohľadom tohoto účtu pomôže predávať viac, zvyšovať tržby a získať viac zákazníkov do vášho biznisu. Ono v prvom rade poviem, že toto je prvé video zo série, ktorú mám pre vás prechystanú ohľadom vašich zákazníkov, ako im robí radosť a ako zvyšovať ich spokojnosť a počet vo vašej firme. No a tento emocionálny účet zákazníka som prvýkrát predstavil asi pred 2 rokmi na jednom z našich živých seminárov a ľudia si tam zapisovali a veľmi jednoduchý koncept, veľmi jednoduchá myšlienka, ktorá vám otvorí nové obzory, ako sa nazerať nad tým, že či dávate ľuďom obsah, či im dávate nejaké zľavy, či im niečo predávate a v akom pomere by ste to možno mali robiť, aby ste ten emocionálny účet zákazníka mali neustále v prebytku a nie v debete. Čo to ale vlastne ten emocionálny účet zákazníka je? A predstavte si to ako prasiatko, ako šporkasu, kde si dávate peniažky a občas si nejaké tie peniažky odtiaľ vyťahnete. OK, otázka pre vás znie. Kedy môžete z vášho prasiatka vybrať nejaké peniaze? Logická odpoveď pravdepodobne je, keď v ňom máte nejaké eurá, keď tam máte nejaké drobné, prípadne papierové peniaze, vtedy z neho môžete niečo vybrať. Je tak? Súhlasíte so mnou? Dobre, posunieme sa ďalej. Ako sa tam ale tie peniaze objavia? No, pravdepodobne ich tam vložíte. Možno sa teraz zamyslíte, že Michal, ale veď toto je primitívne, veď tomu rozumiem. Jasné, že keď si chcem nejaké peniaze z toho prasiatka vybrať, tak tam nejaké musím mať. Lenže takto nejako podobne funguje aj emocionálny účet zákazníka. Nie je taký ten prasiatkový účet alebo šporkasa, alebo možno váš bankový účet, kde si nejaké peniaze vkladáte, vyberáte. Vždy môžete vybrať len toľko, koľko na tomto účte máte. Poďme sa teraz pozrieť, ako toto vedomie, alebo ako tento príklad môžete pretransformovať práve na Webovač alebo na ten váš biznis, ktorý využívate a ktorý práve teraz máte. A pozrieme sa na to, ako s týmto emocionálnym účtom zákazníka pracovať. Vy už viete, že proste keď chcete nejaké peniaze mať z prasiatka, tak tam musíte nejaké peniaze vložiť. Inak sa tam pravdepodobne same od seba neobjavia. Takto nejako podobne funguje aj ten emocionálny účet zákazníka. A poznáme opäť veľmi jednoduché operácie, vklad a výber. A vklad, ako si môžete predstaviť vklad pri tomto emocionálnom účte zákazníka? Takže vklad, ako budete vkladať na tento účet do tohto prasiatka, tak bude napríklad tým, že budete tých vašich klientov vzdelávať. Dáte im obsah zdarma, venujete im konzultáciu, odpisujete im na zákazníckej podpore, pomôžete im, keď niečo potrebujú. Takže týmto vkladáte na tento emocionálny účet toho zákazníka a potom sú tí zákazníci spokojní a potom vám viacej dôverujú, sú nachylnejší ku kúpe a vedia, že sa na vás môžu v tomto spoľahnúť. Následne, čo je výber? Výber je predaj. Je to nejaká vaša ponuka, zľava, akcia, kedy vám oni musia dať peniaze. Toto, respektíve aj samotná ponuka je výber z tohto emocionálneho účtu. Ešte vám nemusia dať nejaké peniaze, ale to, že im dáte nejakú ponuku, aby vám zaplatili, už to je výber z toho emocionálneho účtu. Väčšina ľudí, čo poznám, ako funguje biznis, tak väčšina ľudí chce len z tohto emocionálneho účtu vyberať. Dajú ponuku, nekúpi, dajú ďalšiu ponuku, nekúpi, dajú ďalšiu ponuku, nekúpi a potom dajú o mesiac zľavu, akciu, newsletter. Proste neustále z tohto emocionálneho účtu len vyberajú, ale nevkladajú na dostatočné množstvo prostriedkov. No a otázka, keď na tom účte je minimum, je v debete ešte aj z tej nuly, proste si požičiavajú a toto nemôže fungovať do nekonečna. Čiže tí zákazníci od vás potom nebudú nakupovať, nebudú spokojní a
nenechajú vám tie vaše peniaze. Ale pokiaľ do toho na ten účet najprv niečo vložíte, toto je tá veľmi veľká myšlienka, keď tam niečo vložíte, tak z neho môžete vybrať. Áno, je to tak jednoduchý koncept, len veľa ľudí si to takto nedokáže predstaviť práve v práci so zákazníkmi. A ako to môžete využiť vo vašom biznise? Respektíve o chvíľočku vám ukážem, ako to môžete využiť priamo vo webovači. A príklad tohto emocionálneho účtu zákazníka, keď máme prázdne prasiatko, čiže dáme si sem nulu, máme na tomto účte nulu, žiaden vzťah medzi vami nie je vytvorený. OK, spoznáte sa s tým človekom, prvý kontakt s vami je vklad na tento účet. Čiže potrebujete na ten účet niečo pridať alebo do toho prasiatka vložiť a vložiť tú emóciu, to euro, aby ste potom z neho do budúcna mohli vyberať. Spravíte to napríklad tak, že človek si u vás prečíta na vašom blogu, na vašom webe článok, ktorý mu pomôže riešiť jeho problém. Následne môžete spraviť ďalší vklad na ten účet, čiže viac budovať dôveru, pridávať tam a mať v ňom viac peňazí. A napríklad ponúknete mu na stiahnutie e-book, ktorý rieši to, ako používať váš produkt, ako mu pomôžete riešiť jeho problém ďalšími spôsobmi a jednoducho dáte mu pomocné rady. Tretí vklad na tento účet. Toto je hypotetický príklad, ktorý môžete využiť. Môžete dať len 2 vklady, 3 vklady, 4 vklady a môžete mu dať poradenské informácie, ako môže dodatočne riešiť problém alebo môže riešiť ďalšie problémy, ktoré má, pretože váš klient nemá len jeden problém, má ich desiatky a desiatky a vy mu môžete pomôcť riešiť viaceré. Lenže samozrejme, aby ste neboli charita, a nikto ani od vás neočakáva, aby ste boli charita a neplnili prasiatko do nekonečna, pretože keď sú tie peniaze v prasiatku, tak z toho, alebo na tom účte, tak moc z toho vy nemáte, potrebujete ich samozrejme točiť a investovať. Takže nastane v tomto našom príklade výber. A ponúknete tomu potenciálnemu zákazníkovi, ktorý vás odoberá, ktorý číta vaše články a pozerá vaše videá, prišiel sa váš e-book, má už vo vás vybudovanú nejakú dôveru, tak mu ponúknete váš úvodný produkt. Napríklad sadu čistiacich prostriedkov pre domácnosť, keď máte nejakú čistiacu firmu alebo nejaké takéto produkty. Predtým ste mu vysvetlili, ako sa tieto produkty používajú, prečo je dobré vyčistiť si vôbec kanceláriu a nenechať tam bordel, ako môžu ušetriť na tom čas na čistení kancelárie. Taký e-book ste mu dali stiahnuť a dali ste mu poradenské informácie, povedzme, ako spraviť tú kanceláriu čistú pre ich klientov, aby ich neodstrašili. Napríklad, že ktoré miesta v tej kancelárii musia byť určite čisté, aby klienti sa neotáčali na pete. Takéto niečo. Následne ste im ponúkli sadu vašich čistiacich prípravkov. OK, teraz buď kúpil, alebo nekúpil. A to je úplne jedno, pretože požiadali ste ho o jeho peniaze. Čiže týmto ste spravili výber z tohto účtu. Áno, je to trochu hypotetické a trochu teoretické, že OK, tak kúpil alebo nekúpil a ono síce tie peniaze v tom prasiatku zostávajú, keď ich nevyberiete, ale v tomto účte už len tým, že ste mu dali predaj, respektíve požiadali ste ho o jeho peniaze, tak tým ste z toho emocionálneho účtu trochu znížili, trochu ubrali. A či kúpil alebo nekúpil, tak samozrejme nastávajú ďalšie kroky. Potrebujete opäť na tento účet, keďže ste z neho vybrali nejakú časť, prípadne celú časť, tak potrebujete opäť doň vkladať. Môžete mu poslať tomu človeku video, ako má váš produkt používať. Ďalší vklad môžete spraviť článok, ako môže riešiť nejaký ďalší problém, ktorý má, o ktorých sme sa už bavili. Alebo môžete poslať kalkulačku nákladov, že OK, koľko bude stať vyčistenie kancelárie, koľko bude stať vyčistenie celej budovy, alebo keď chce, vyčistiť len okná. Môžete mať kalkulačku nákladov, koľko zhruba to bude stať. Následne opäť spravíte výber. Môžete mu dať akciu zľavu na ten istý produkt, môžete mu ponúknuť ďalšie produkty alebo nejaké riešenie na ďalšie jeho problémy. A takýmto spôsobom to točíte stále a stále dokola, vkladáte na účet, vyberáte z účtu a toto je emocionálny účet zákazníka. No a otázka zostáva, či je pravidelne u vás v debete alebo je v prebytku. Ani jedno
Samozrejme nie je taký ten ideálny príklad, kedy, ako som už naznačil, väčšina ľudí len vyberá z účtu a nič tam nevkladá, tak sa dostanete do debetu a nejakej tej platobnej špirály a budete mať len pôžičky a to tiež nie je z finančného hľadiska dlhodobo udržateľné, takže nemôžete stále z jedného klienta vycuciavať a nič mu nedávať, alebo zas ďalší ľudia len vkladajú, majú prebytky obrovské na účte, ale nejak to nevyužívajú a nič z toho prakticky nemajú vo svojom biznise a nejak ich biznis následne rastie. Takže aj vkladajte, aj vyberajte z tohto účtu, pretože potom ten váš biznis môže dlhodobo fungovať. Ako toto využijete vo webovači? Napríklad môžete, ja vám ukážem svoj webovač, svoj web vo webovači, môžete tam pridať článok, ktorým naplníte tento emocionálny účet. Môžete tam pridať napríklad video alebo obrázky, ktoré môžu riešiť nejaký problém. Pridáte tam audio v MP3 a môžete im dať e-book na stiahnutie, ako to mám tuto vo vrchnej časti obrazovky stránky v bočnom paneli alebo dole. A môžete ďalej s nimi komunikovať na Facebooku, dávať im ďalšie poradenské informácie. Čiže toto všetko môžete využiť v rámci tohto emocionálneho účtu zákazníka priamo vo webovači. Napíšte mi dole do komentárov, ako vy pracujete s vašimi zákazníkmi a akými spôsobmi vy vkladáte na tento emocionálny účet toho zákazníka. Môžete inšpirovať tým aj ostatných, môžete inšpirovať tým mňa, podeliť sa o to, ako vy tento účet naplňate, no a čo následne pokojne s tým robíte. Takže toto bol Michal Kopecký. Pokiaľ ešte nemáte webovač, tak odporúčam vám vyskúšať verziu aj zdarma a prípadne sa do toho pustiť naplno, pretože ja som si takúto web stránku dokázal vytvoriť veľmi rýchlo už za jeden deň, kde som mal design, vybral som si design, navrhol som si veľmi rýchlo logo, vyklikal som si ju a nepotreboval som na to ani programátorov, grafiko, ani žiadne veľké investície. Napíšte mi dolu komentár, no a na budúce sa pozrieme práve na to v tejto, ako som už naznačil, krátkej sérii troch článkov, ako pracovať so zákazníkmi, tak prezradím vám 10 vecí, ktorými môžete spôsobovať radosť vašim zákazníkom, ako si ich môžete hýčkať, udržiavať a pracovať s nimi, aby vám v konečnom dôsledku nechali viac peňazí práve u vás a nie u vašej konkurencie.